Stredná odborná škola veterinárna vznikla v roku 1960 ako stredná poľnohospodárska škola. Potom v ďalšom svojom živote sa volala Stredná poľnohospodárska technická škola a od roku 2008 sa premenovala na Strednú odbornú školu veterinárnu. Tak ako išiel vývoj, tak sa vyvíjali aj študijné odbory, ktoré sa na škole učili. Najprv to boli študijné odbory pestovateľstvo, chovateľstvo a veterinárstvo. Potom sa študijný odbor pestovateľstva a chovateľstvo spojili do jedného, do agropodnikania. A odtedy sa vlastne datuje odbor agropodnikanie a veterinárstvo. Tak ako išiel vývoj, tak sa aj na škole menila polarita žiakov. V súčasnosti máme v každom ročníku 3 triedy veterinárstva a 1 triedu agropodnikateľstva. Čo sa týka agropodnikania, tak na škole sa dajú študovať v súčasnosti 2 zamerania, farmárstvo a kynológia. A plánujeme v budúcnosti zaviesť aj zameranie záhradníctvo. Veterinárstvo sa od roku, teraz od septembra 2012, premenovalo na veterinárne zdravotníctvo a hygienu. A môže sa ona študovať v podstate všetky zamerania, ale my sa teda sústreďujeme na chov hospodárskych zvierat, chov cudzokrajných zvierat, drobnochov a chov psov a uvidíme, čo prinesie budúcnosť. Každoročne otvárame školu pre verejnosť, jednak pre odbornú verejnosť, jednak pre záujemcov, ktorí majú záujem študovať na našej škole. Tieto dni otvorených dverí sa konajú každoročne koncom septembra, začiatkom októbra, kedy škola ožije zvieratami a všetkými takými vystavovanými exponátmi, jednak školskými, ktoré sú tu, ale aj žiackými miláčikmi, ktoré oni si vlastne chovajú či doma, alebo tu v priestoroch školy, pretože škola ponúka aj na chov zvierat školskú učebňu, na chov malých terárijných zvierat. V súčasnosti dobudovávame školské vivárium, máme svoju školskú voliéru, záhradu, skleníky, foliovník, kde sme teraz sa zamerali na pestovanie a spracovanie byliniek. V školskej záhrade pestujeme rôzne druhy bylín, ktoré žiaci potom sušia, učia sa spracovávať, rôzne čajové zmesi vyrábať a podobne. Teraz v septembri sme dokončili 6 volier pre psov, aby teda sme mohli plnohodnotne vyučovať to zameranie kynológia. Naši študenti sa uplatňujú v poľnohospodárskej praxi, či už ako chovatelia, pestovatelia na rôznych rodinných farmách, prípadne na nejakých súkromných rančoch. Môžu pracovať vo veterinárnych ambulanciách, ale faktom zostáva, že 80% našich študentov každoročne ide na vysoké školy. Niektorí študenti idú od našej školy aj na humannú medicínu. A máme aj teda absolventov, ktorí sú v súčasnosti už humánni lekári. Myslím si, že pokiaľ tie deti inklinujú k prírode a majú radi zvieratá, tak je to veľmi dobrá škola. Či už pôjdu potom na vysoké školy, alebo si nájdu uplatnenie aj v praxi. Škola prechádza momentálne takou menšou rekonštrukciou. Plánujeme zrekonštruovať budovy. Internát má v súčasnosti zateplenú strechu, vymenené okná, robené kúrenie. V budúci rok by sa mala robiť rekonštrukcia školy. Dobudovávame odborné učebne jednak pomockami, jednak technikou, ktorej síce máme dosť, ale stále je čo zlepšovať, pretože každá učebňa u nás je učebňou zriadenou na vyučovanie istej skupiny predmetov, ktorá je zariadená pomockami. Učitelia majú tie pomocky tam stále k dispozícii a takisto žiaci. Rozbiehame nové praxe. Od tohto septembra sme začali spolupracovať so zoologickou záhradou v Bojniciach, kde chodia žiaci na prax. Žiaci začali v minulom školskom roku chodiť na špičkové pracovisko, ktoré je vlastne jedným z mála v strednej Európe, a to je jelenia farma vo Vyštuku. A v súčasnosti je práve v procese dohôd spolupráca s firmou v Japonsku, kde by žiaci mali chodiť na 3-mesačné stáže, kde všetky náklady hradí japonská strana. Táto škola je plne vybavená škola.
Okrem školy máme samozrejme, ako som spomínala, už školský internát, kde máme ubytovaných svojich 220 žiakov. Máme školskú jedáleň, stredisko odbornej praxe, veľkú telocvičňu, malú telocvičňu, školský areál, je tu školská voliera, je tu rehabilitačná stanica pre dravé vtáky. To znamená, že študenti, ktorí tu študujú a tí, čo tu teda sú ubytovaní aj bývajú, môžu sa venovať svojim záľubám naplno. Môžu tu mať tie svoje zvieratka, ktorým sa môžu venovať, môžu športovať. Nitra ponúka široké kultúrne vyžitie. Personál je plne kvalifikovaný, učiteľský zbor a takisto vychovávatelia. Takže myslím si, že jedna z takých škôl, ktorá má skutočne všetko.